máš? Čo to ty máš? Máš rohlíček? A papáš? A dáš mamke? Tak, ty už papáš trošku. A dáš mamke? Daj mamke. Daj mamke rohlíček. Tu si veľa odhryzol. Daj mamke, mamka spať. Ešte. Ale ty dávaj. Papáš? Ešte mamke. A dať? Dať? A teraz Jakubko. Teraz mamka Jakubka vyľa. Ešte máš? Nie, toto nie. No papaj rohlíček ešte. Čo to máš dať? No a spadol. Kde je? Kde je rohlíček? Kde ti spadol? Mamka zdvihne? Tu je, pozri. Ešte budeš papať?